Tak takto nejako si predstavujem ideálne SUVčko alebo malý crossover pre jazdu v teréne. Krátke previsy, dostatočná svetlá výška 180 mm. Celkom dobre navrhnutý prvý prevodový stupeň. Diesel sa príliš nedusí a s autom sa dá pomaličky kráčať. Akou ľahkosťou kráča Mitsubishi ASX po zablatených cestách naozaj úplne premočených, navyše na obyčajných zimných gumách Nokian, je fakt fantastické. Zatiaľ čo iné SUVčka, ktoré som mal možnosť doteraz vyskúšať, terén prešli, ale trošku sa v ňom trápili. Bolo cítiť, že autá si siahajú možno na kraj svojich síl. Tak ASX-ko ide úplne naozaj bez problému. Asi dvakrát mi tu zareagovala trakčná kontrola, inak si to štvorkolka reguluje sama a nestačím sa diviť. Naozaj, ak potrebujete auto, ktoré reálne má jazdiť aj v teréne do vinohradu, do záhrady, pokojne po takomto blatku, tak ASX je podľa mňa vážny kandidát. Pritom systém pohonu 4x4 vychádza z rovnakého konceptu, aký využíva väčšina konkurencie. Teda na prenos výkonu dozadu slúži elektromagneticky ovládaná lamelová spojka. Hod, Japonci si to zrejme vedia dobre vyladiť. Celý čas jazdím v režime 4WD LOC. Ten názov trochu klame, pretože aj v tomto režime si medzinápravová spojka sama určuje, koľko krútiaceho momentu preniesie dozadu. Štvorkolka vtedy reaguje citlivejšie, najmä elektronické uzávierky na oboch nápravách. A Mitsubishi vyslovene určuje tento režim pre jazdu po nespevnenom povrchu. Okrem neho tu mám ešte 4WD Auto, čiže automatický mód, ktorý je určený hlavne pre zasneženú cestu alebo mokrú. Skrátka, pre klskejší, ale spevnený povrch. No a režim 2WD hovorí sám za seba. Ak chcete šetriť palivo, napríklad na suchej diaľnici, elektromagnetická spojka sa môže úplne rozpojiť. Limitom pre Mitsubishi ASX v teréne je len extrémne kríženie náprav. Keď boli obidve kolesá úplne vo vzduchu, vtedy si s tým elektronika už nevedela poradiť a ostal som stáť. Napriek tomu musím povedať, že s týmto autom som prešiel o mnoho viac, než som čakal a viac, než som doteraz vládol s akýmkoľvek iným SUVčkom tejto kategórie. A toho niektorí neprajníci už chceli poslať do dôchodku. Mitsubishi ASX je tu s nami už pomaly 6. rok a podľa toho, čo viem, do dôchodku sa ešte rozhodne nechystá. Japonci ho priebežne modernizujú, doľaďujú, maska chladiča je už oblejšia, pribudli pekné ledky, tu bola kedysi smerovka, už je v spätnom zrkadle a celkovo mi to auto príde také krajšie, jednoducho doladenejšie. V interiéri pribudli nejaké chromované detaily plus lesklé čierne plochy, ale stále je to ten typický japonský funkcionalizmus. Možno s niektorými detailmi, na ktoré si treba zvyknúť, napríklad ovládač palubného počítača takto za volantom, alebo ukryté spínače vyhrievania sedadiel. Celkovo sa mi však táto jednoduchosť páči, je tu dosť odkladacích priestorov. Niekto by povedal, že to vyzerá ako z 90. rokov, ale podľa mňa má tento kokpit niečo do seba. Paradoxne tieto vydobitky modernej doby ako lesklé plochy by som v aute nechcel. Dotykový displej tu musí byť, aj keď slúži iba rádiu, lebo sa v ňom zobrazuje výstup z parkovacej kamery. Sedí sa naozaj vysoko, dokonca aj v tej najnižšej polohe si zretelne vidím kapotu motora. A hoci sedačky nemajú nastaviteľnú bedrovú opierku, výplň v oblasti bedier je dosť výrazná. Čo je dobre. Mám dojem, že zadná lavica je ukotvená ešte o nejaký centimeter vyššie ako predné sedadla. Mimochodom, dvere by sa mohli otvárať do väčšieho uhla. Hlavne pri nakladaní detských sedačiek sa to zíde. No a priestorovo ASX ťaží z veľmi dlhého rázvoru. Takže je to tu úplná pohoda. Akurát nerozumiem, prečo sa už teraz nedajú polohovať zadné operadlá, keď pred faceliftom sa to dalo. Už krátky zadný previs naznačuje, že ak ide o objem kufra, nebude to žiadny rekordman. Základných 419 litrov neznie zle. Konštruktéri ich nahnali hlavne
šírkou kufra, mohutnými vybraniami za blatníkmi, ale batožinový priestor je sám o sebe plitší, pretože pod podlahou je priestor na rezervné koleso, hoci my ho tu nemáme, iba sadu, a toto nešikovné plato by sa určite mohlo dvíhať vyššie. Hlavnou novinkou ostatnej modernizácie je motor. Predstavte si, pôvodný japonský turbodiesel s objemom 1,8 litra musel uvoľniť priestor francúzskému HDIčku. Je to klasická naftová 8-ventilová 1.6 s výkonom 84 kW, čiže 114 koní, akú poznáme z C4, C3 či rôznych Peugeotov. Dosahuje najvyšší krútiaci moment 270 Nm pri 1750 otáčkach za minútu. Zaujímavosťou je, že Japonci na rozdiel od Francúzov použili na redukciu oxidov dusíka bezúdržbový LNT katalizátor, teda nie dodatočné vstrekovanie močoviny. Naftová 1.6 je presne taká meká a príjemná, ako si ju pamätáme z Peugeotov alebo Citroenov. Možno len na diaľnici, pri 130-ke, keď točí 2600 otáčok, sa jej zvuk do kabíny prenáša viac, než by som chcel. Dynamika je dostatočná a spotreba výborná. V priemere 6 litrov nafty na 100 km, v meste a na diaľnici približne o pol litra viac. V Mitsubishi ASX nehľadajte asistenčné systémy, ktoré budú sledovať vašu únavu, prípadne upozorňovať na iné vozidlo v slepom úhle. Nič také tu nie je a ani sa to nedá získať za príplatok. Ak však ide o príplatkovú výbavu, rozhodne odporúčam xenónové svetlomety Wide Vision, ktoré podľa výrobcu osvetľujú cestu v úhle až 160 stupňov. Nemeral som to, ale svietia naozaj doširoka, ako by som mal stále zapnuté hmlovky. Po dizajnovej stránke je Mitsubishi ASX medzi malými crossovermi skôr taká šedá myška, hlavne ak sa pozriete do interiéru. Lenže reálnymi schopnosťami je to podľa mňa presne naopak. Výborná je jednak priestorová ponuka v kabíne, najmä jej šírka, ktorou ASX prekonáva mnohých konkurentov, no a o jazdných vlastnostiach v teréne snáď ani nemusím rozprávať. Na asfalte cítiť vyššiu stavbu karosérie, z ASX sa nepovozíte tak ako z Mazdou CX-3, na druhej strane dokáže byť celkom príjemne komfortné aj na 18-palcových kolesách. Toto je presne ten typ auta, od ktorého som na začiatku veľa nečakal a o to príjemnejšie ma prekvapilo. V tejto verzii s dieslom a štvorkolkou na mňa pôsobí chlapsky hutne a rozhodne dokáže viac než iba prevážať rodinu od jedného nákupného centra ku druhému.